Dobrý deň, dámy a pánové, a dneska si zahráme jednu takú hru, vidíte akú. Našiel som ju na internete, tak prečo si ju nezahrať? Takže ukazuje, že máme hodiť, takže bum. Trošku family friendly, to není, ale je to hra, čo sa od nej dá čakať. Keby ste chceli pokračovanie z tejto hry, tak len stačí povedať. Lebo toto by ste mohli napríklad napísať do hociakého videa do chatov, že jakú hru by ste chceli, aby som zahral. Reklama mi skočila. Dobre, takže o chvíľu to uvidíme. Preskoč sa, preskoč. Tu je šipka. Púbaň, daj tú šipku. Nie. Už môžem? Konečne. Hej, rolling ASMR. Takže teraz ideme na ďalší level, jak vidíte. Takže môžeme počkať. Dobre. Bum. Šek. Šipa múnaň. Si mŕtv. RIP. What? Ty počkaj. Ty RIP.sk. RIP. I believe I can fly. Ty sa nestaraj do toho. Som trafil kúsok. Z tohoto tu. Jak sa volá? Neviem. Bam. Bum, bim. 1, 2, 3, 4. 5, 6. Ty tam spadni. Spadni. No, čo si, bro? Helikoptéra. Dneska by som sa dopracoval asi do takého 5. levela. Kedy dneska chcem reklamy. Čo to hovorím? Reklamy? Do takého 3. levela by sme sa dostali a možno by som už ukončil video, alebo do 5. Neviem, uvidíme. Toto video bude krátke len. Takže jaký je level? Level 3, takže ešte 2. Čo nám padne? Čo? Thanosová rukavica? Chcem lusku. Luským prstami a ty zmizne. Sa zdeformuje. Ahoj. Mám ťa. Choose go doing. Prečo z nich nedostal nič? No a škoda, že sme sa vyznie toho helikoptera. Takže ďalšia reklama. Neznášam reklamy. Do komentárov napíšte, že či máte radi reklamy alebo nie. Ja ich neznášam. Je to otrava. Najväčšia. Lebo musíte sa čakať, kým chcete si zahrať svoju milovanú hru. No, ja už nechcem to hrať. Yes, sir, baby. Level 3 complete. Ideme na 4. level. Ty umri. Je veľký už. Ty bubaľ. Tu som netrafil ťa. Sorry, chvíľu počkaj. Máš tu ešte 3 brachov. Padni. Bum. Bum. Ahoj. Umri už. Ty, come on. Boom. Let's go. A keby ste chceli ďalšie diely z Minecraftu, len povedzte. A môžeme niekedy na to aj livestream, keby ste chceli. Alebo neviem čo. Čo chcete, ešte do hociakého komentára vo videách, ktorých mám ja natočené. Som presne vedel, aký chcete. No, do ruky som ho trafil. Ty si prvý, ty si druhý. 1, 2, 3. Let's go. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 20.
debilina. Prepni sa. No. Yes. Konečne, 5. level. Tento skončíme a bude koniec videa. No, konečne spadol. Rúška. Puf. Ty puf. Puf. A puf. Bum. Let's go. Čus, bro. I'm healthy. Dobrý deň. I'm broken. Keby ste chceli, tak môžem aj kľudne natočiť nejakú hudbu. Môžem vymyslieť a natočím na YouTube. Keď tu dáte aspoň takých 15 lajkov, natočím nejakú hudbu. Takže dávajte všetci lajky. A dáme hudbu. Dobre, takže poď. Nechcem zaujímať Čínska. Dobre, takže to by sme už mohli skončiť toto video, tak čusky, nubovia.